Ahoj, vítam vás u nového videa a dnes to bude po dlhšom čase herné video z Robloxu, kde si preverím tak trošku moje znalosti v hľadaní rozdielov, pretože musíme hľadať daný počet rozdielov na obrázkoch. Akurát som sa napojila počas prebiehajúcej hry, takže musíme chvíľočku počkať, kým celá hra skončí. Princíp hry pochopíte veľmi rýchlo, pokiaľ ste už niekedy hľadali takto rozdiely. Máte proste dva obrázky a na každom z tých dvoch obrázkov sa môže nachádzať nejaký rozdiel, ktorý vám tam nesedí a na to treba kliknúť. Máte na to určitý počet sekúnd, takže nemáte tam neobmedzený čas. A takto sa vám potom na konci ukáže, kto vlastne, koľko rozdielov našiel, a pokiaľ niekto našiel všetky rozdiely, dajme tomu všetkých 5, tak sa vám ukáže aj presný čas, za koľko sekúnd to ten daný človek našiel. Ako vidíte, mám tu dve výhry. Túto hru som našla úplne náhodne, keď som prechádzala po stránke. A tu sa vyberajú na začiatku obťažnosti. My si skúsime dať teraz medium, teda easy, pardon, a potom v ďalších kolách tak dúfam, že sa vyberie aj niečo iné. Takže a stále keď nájdete ten rozdiel, tak vás to posúva cez bloky a musíte proste nájsť určitý počet rozdielov. Super, nevidím ten posledný, nevadí, ale máme 5. Tu. Vôbec som si to nevšimla, ale ja mám najviac. Niekedy tie rozdiely ani nie je vidno, pretože tie obrázky sú tak dobre prepracované, že niekedy ani ja sama nevidím ten rozdiel na tých obrázkoch. A keď nájdete všetky, tak sa vám ukážu takéto fanfáry. Ako vidím, som prvá. Super. Takže takto to spočíva. Väčšina obrázkov sa pri takýchto kolách opakujú, takže ak viete napríklad presne, kde čo bolo, tak máte výhodu, pretože sa tie obrázky opakujú. Pretože si aspoň... No, toto bol trošku ťažší obrázok. Pretože si aspoň viete preveriť,
vašu pamäť teoreticky, pretože sa tie obrázky opakujú. Hlavnou pointou je taktiež to, aby ste sa nedotkli lávy, ktorá je dole, pretože ak sa tie bloky lávy posunú ku vám, tak vy si musíte dávať pozor na to, že ako vlastne stojíte, pretože ak stojíte strašne blízko, tak vás to potom pekne zabije, keď nie ste dostatočne vysoko. Táto úroveň je ešte ľahká, pretože to je easy, ale v ďalších kolách snáď budú aj iné obťažnosti. Mňa táto hra úprimne baví, pretože ja to s pozornosťou niekedy nemám úplne najjednoduchšie, takže takéto trénovanie pozornosti mi ide aspoň tu v hre. Budeme hrať dovtedy, dokým neprejdeme každú jednu obťažnosť od ľahkej až po... Jej, máme tretiu výhru. Juchu, neverím. Takže sme vyhrali tretíkrát. Jej. Dobre, teraz si skúsime dať medium. Keď to teda ľudia odhlasujú, pretože... No, pevne dúfam, že sa to odhlasuje, no poďte. No. Nie. Tak ideme zase easy. Dobre. Ideme opäť easy. Ale to nevadí, pretože stále sa tu ukazujú iné obrázky, ktoré sa ale opakujú. Samozrejme za gemísky si tu nám môžete pridať 10 sekúnd, pokiaľ potrebujete viac času na hľadanie ako ja teraz. Takže... No, častokrát je pre mňa ťažké nájsť ten posledný rozdiel. Najprv idem ako pila a potom neviem nájsť ten posledný.
No a už sme došli. Fú. No. Ak náhodou ten rozdiel vidíte na videu hneď a ja ho nevidím, tak sa fakt ospravedlňujem, pretože ja mám problémy s pozornosťou niekedy a neviem to nájsť hneď. No, zase máme 5, ale to nevadí. Niekedy sa to fakt ťažko hľadá, aspoň ja si to myslím. Ale niektoré obrázky sú akože všetky sú ľahké, preto je to ľahká obťažnosť, ale a keď kliknete na zlé miesto, kde rozdiel nie je, tak vás to po niekoľkých sekundách vráti späť do hry. No. Ale zase nejde mi to až tak zle, takže to je dobré. Prepáčte, že som tak ticho, ale ja sa snažím strašne sústrediť na ten obrázok. Samozrejme, niektoré obrázky sú úplne nové, ktoré predtým neboli, ale väčšinou sa zvyknú opakovať. Takže fú. Fúha. Ja som si teraz uvedomila, že sme len dvaja.
Ale, niekto nám tu vyhral. Neverím. 4. výhra. Ja nechápem. 4. výhra. Čo, prosím? No tak to je super. A samozrejme tu nám máte takéto koleso šťastia, ktoré si každý deň viete takto zatočiť a získať niečo. Buď získate zvieratko, alebo niečo iné. Alebo môžete získať ďalší spin zadarmo. Ideme na medium. Aj keď mám pocit, že sa to zase neodhlasuje. No, máme medium. To je ďalšia obťažnosť. To je stredná, kde musíme hľadať 8 rozdielov. Takže ideme na to. A keď nájdem aspoň 4, tak som happy, pretože keď nájdem aspoň polovicu, tak mne to úplne stačí. Okno, kvietok, dvere, kvietok, topánka, oblak, do frasa. Tak, nemáme ten posledný, to nevadí. No, a sme zase, no, je nás ešte dosť. Som vždycky strašne pozorná pri takýchto obrázkoch. Tak ten posledný asi už nenájdeme, ale aj tak mám najviac. Takže super. No výborne, zase sme dvaja. Jej, minenky. No a už sme došli, asi, vážení. Ups. Nič, vydávam. Nie. Nie. No, ale sme na rovnako. Takže to nie je až tak zlé zase. Okno, okno, schody, tráva, ešte jeden. Čo prosím? To akože kde je ten posledný rozdiel? No. Tak sme to nenašli, ale aj tak máme 7. Super. Dnes mi to ide nejak dobre na to, že to točím, pretože vždy
keď hrám sama, tak mi to nejde až tak, ako teraz na videu. Ja nechápem, či mi ten hore praje, aby sa mi tak darilo, ale mám pocit, že áno. No výborne. Tak nevadí. Máme 5. Ostatné som naozaj nevidela. A máme tu ďalšiu výhru, ľudia. Ja nechápem. A to bolo medium. Čo prosím? Čo prosím? Wow. Wow, wow, wow. Tak akože vyhrať 3-krát na videu, to vám musím povedať, že to je dosť dobré. A ideme na hard. No. Len je to Nie! Nie, no tak máme zase medium. No nevadí, ideme opäť. Nie, ja som zle klikla. No. Sme doma. Nevidím ten posledný. Fú, vôbec. Ale dobré, sme na tom. Častokrát tu ide hlavne o to, aby ste sa zapozerali na ten obrázok, lebo najprv nevidíte nič a potom, keď na ten obrázok pozeráte dlhšie, tak tie chýbajúce rozdiely začínate vidieť. Vždycky je to tak. Som zvedavá, dokedy to budeme hrať, pretože som chcela ísť strašne na hard. Ale neodhlasovalo sa to, takže som zvedavá, dokedy budeme hrať. Aspoň bude toto video trošku dlhšie.
sme zase dvaja. No tak toto je šialené. Každé kolo sa aj tá láva zvyšuje o určitý počet blokov. Takže ako vidíte, tá láva nestojí na mieste. Na rovnako. No. Ale aj tak, sme druhý, takže je to super. OK. Za ten čas, čo čakáte, keď sa pripojíte už tedy, kedy začala hra, môžete tu na takto skákať obíčko a zbierať diamanty, ktoré potom viete využiť. A ideme teraz na to hard, už prosím. Poďme. Nie! To kedy budem toto video točiť? To snad nemyslíte vážne? Zase Ježišmária. No dobré. Dobré, no. Tak nevadí. Ešte si budeme musieť počkať. Ja pevne dúfam, že tá najťažšia občasnosť sa čoskoro odhlasuje, lebo naozaj nechcem toto video točiť 2 dní. Takže... tento obrázok sme už mali veľakrát. To som klikla, nevadí. Tu. Tu. Super. Máme všetky. No ale tu na niekto za 8,4 sekúnd, to bol niekto mega rýchly. Vianočný obrázok, super. No.
Ešte ten 6, no. Tak nič, nevadí. Nevadí. Jej! Máme všetky. OK, máme 5 rozdielov. Nie, tento obrázok neznášam, keď padne. Nenávidím ho. Nie, tento obrázok z duše nemám rada, keď padne, lebo ja ho neznášam. Tu poriadne tie rozdiely ani nie je vidno, mám pocit. Jo, a máme najmenej. No, nevadí. Jej! Sme tretí. Ako vidím, musím si stlmiť. No takto. Tu je dokonca v Robloxe povolený voice chat väčšinou v každej jednej hre. Takže sa ľudia môžu medzi sebou rozprávať priamo na serveri. Prosím. Nie.
nič. Ideme ešte raz, no, zase máme easy. Takto. Už sa fakt teším na trvanie celého záznamu. Fakt. Takže furt sme nemali ešte tú najťažšiu obťažnosť. A cieľom tohto videa je u mňa prejsť všetky. Takže... Fúha. No. Tak to nevadí, to sme nenašli. Oh. Strašne dobre mi to dneska ide, akože nikdy mi to tak mimo videa nešlo ako teraz. Ja nechápem, čo sa dneska so mnou deje, že mi to na videu ide tak dobre. Ja neviem. Ale nikdy mi to na videu nešlo tak dobre ako teraz. Ja naozaj neviem, čo mi je. No, tak to nevadí. To nevadí. Sme na tom aj tak dobre.
Čo je za obrázok? Prečo je tak ťažký? Oh. Ja nechápem. Máme tam ďalší vin. Ja nechápem. Ľudia, ja nechápem. Jak to? Čo, prosím? A teraz, keď už nepadne hard, ja neviem. Prosím, zľutuj sa nado mnou a už mi daj najťažšiu obťažnosť. Prosím. Prosím, oh. No. Nie. Áno. Tak nič. Máme zase easy. A do prčic. Oh, nie. Tak fajn. Jo, to bolo rýchle. Aj tento obrázok bol ešte ľahký, preto tu má toľko ľudí všetky rozdiely, pretože to bolo ešte ľahké. No nič. Jej! Oh. Super. Fú. A sme asi doma. Tu ešte jeden. No. Dobre, tak máme 5.
Zároveň táto hra je aj o pozornosti, aj o tom, aký ste rýchli, tým, že sa tie bloky posúvajú vždycky. No. Nevadí. Nevadí. Oh. No, ale išlo mi to dobre. Super. Aj tak super. Wow. Super. OK. Tak ozvala som sa aj do chatu. Prosím už fakt. Nie. Poďte. Nie! Bože, no tak dnešné video bude naozaj dlhé. To už nevadí. Ja som si dala cieľ, že musím prejsť všetky úrovne.
To už nevadí, ale... Mám pocit, že tí ľudia si na hard trošku neveria, no. Asi nie, no. Tam je až 10 rozdielov. Už teraz je tých rozdielov dosť, no. A to je ešte najťažšia úroveň potom. No. Nevadí. To je to, keď sa ponáhľate a kliknete náhodou niekam zle. Oh. Dobre, mám ešte šancu ísť vyššie, ale toto už... To už asi nezvládnem. Sakra. Prosím. No tak ja neviem, kde ten rozdiel bol, ale ja som ho nevidela. Ja neviem, kde to bolo. Ako fakt už nie. Dobre.
Dobre, no. OK. Sme druhý. Super. Prosím, už poďte na hard. Oh. Prosím, už naozaj. Nechcem, aby toto video malo 300 hodín. Poďte. Ja neverím. Konečne. Dobre, tu nám máme až 10 rozdielov, ktoré musíme nájsť. Takže chyba môže byť teoreticky úplne všade, no. No. Máme 9, ešte jeden. No. Tak mám 9. Je dobré. No, to je dobré. Fú. No, tak tento obrázok mi ešte ani raz nepadol. To čo je? Oh, nie. Máme polovicu, no tak to už je úspech. Keď mám aspoň polku, je to fajn. No, videla som ďalší, ale nestihla som to už. Nevadí. Wow. Tu. No. Toto musím povedať, že už je ťažké, no. Máme 5. Hlavné je, že sa snažím a to je tak asi všetko. No. Fú, máme 7. Super. Je. No tak tu budem druhá takisto. Toto tu je už dosť ťažké. Takže musím uznať, že toto ťažké je. Do frasa. No. To sa už vidieť nedalo toto. Ale aj tak. Super. Sme druhý aj tak na najtežšej úrovni. Tak to by z tohto videa bolo asi všetko.
Prešli sme cez všetky tri obťažnosti. Som rada, že ste si toto trošku dlhšie video pozreli. Videá z Robloxu budú určite ešte a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak ahoj.